Witamy ponownie przy Zwierciadle Trzylafu. Spotykamy się znowu przy wywiadzie, tym razem z panem Robertem Szwedą, który w zeszłym roku ze swoim filmem Demoni zwyciężył w konkursie jury. Takže minulý rok jste tady vyhrál se svým filmem Démoni a měl bych dotaz, jestli tato výhra vám nějak pomohla nebo alespoň potěšila? No tak pomohla, potešila, pomohla aj potešila, no pomohla morálne, vlastne tým, že my Démoni boli taký nízkorozpočtový film a tým, že vlastne sme ho robili viac menej z takého vnútornej potreby vyjadriť sa a potešila takisto, lebo tie peniažky vlastne sa dostali na vkladnú knižku, kde čakajú na výrobu anglickej kopie alebo na akýkoľvek support, alebo teraz budeme vydávať aj DVDčko, tak vlastne sú tam medzi tzv. Produkčnými peniazmi, s ktorými môžeme nejakým spôsobom manipulovať. Jste mladý tvůrce a chtěl bych se zeptat, jestli mezi svými vrstevníky pozorujete nějaký trend nebo nějaký styl, který je nějak spojuje, nebo třeba jestli vy sám nějak se spatřujete v nějakém takovém trendu. Ani neviem, nedá sa povedať, že teraz je vlastne aspoň, čo sa týka, by som povedal, slovenskej tvorby, nejaký spoločný trend. Dá sa to badať pri maďarskej tvorbe, ktorá sa tak esteticky zovrela, že vlastne vytvárajú vnútorne akože identickú estetiku, ktorá sa celkom potom festivalovo dobre predáva. Ale nemyslím si, že na Slovensku niečo také, na Slovensku zatiaľ stále je taký ten boj o prežitie alebo boj o seba vyjadrenie. A dá sa povedať, že tá estetika je celkom taká roztrieštená, teda podobná s českou kinematografiou, že vlastne nie je tam akože nejaká jedna vlna, jeden smer alebo niečo podobné. A myslím si, že v najbližšej dobe ani niečo také nehrozí. Skôršie to badať možno na Slovensku na dokumentárnej tvorbe, ktorá je taká zavretejšia, hľadá ako keby spoločné estetické alebo tematické východiska. Pri hranej tvorbe tomu tak nie je. V poslední době se věnujete víc televizní. V této chvíli nepracujete na žádném filmové tvorbě nebo na nějakém třeba do budoucna v nejbližší době? Pracujem na takzvanom ďalšom nekonečnom príbehu, alebo Démoni sa vyrábali strašne dlho tým, že neboli peniaze a teraz vlastne pripravujem svoj ďalší celovečerný film Čubierková o vrahyni Irene Čubierkovej, československej vrahyni, ktorá vlastne z tohto sveta nejakým spôsobom odpratala dvoch svojich životných partnerov a je to taký zatiaľ nekonečný príbeh kvôli tomu, že vlastne ja aj scenáristka Diana Kacárová, ktorý vlastne spolu píšeme scenár, sme tak pracovne vyťažení práve tými komerčnými televíznymi projektami, že nemáme čas dokončiť ten scenár, akokoľvek už sme pobehali niekoľko developing programov a workshopov, kde vlastne sa ten scenár páčil, tak ja dúfam, že budúci rok budeme točiť, že sa všetko podarí, aby ten film vznikol a že budem môcť v ňom byť znova osobný. A ještě poslední otázka k vaší tvorbě. Máte nějaký svůj režijní idol, nějakého režiséra, ať už slovenského, českého nebo z ciziny, který by byl vaším nějakým idolem, řekněme? Ja nemám takých tých idolov, ako nejako ma to až tak neovplyvnilo. Ja som celkom ješitná osoba a niektorí ľudia hovoria, že sa čudujú, že vôbec že niektorých ľudí mám rád a že nemám rád iba sám seba. Takže v rámci tohto sú tam režiséri, ktorí ma silne ovplyvnili. Je ich niekoľko, nie je len jeden, ktorého tvorba by nejakým spôsobom ma zasiahla. Takže ja neviem, z českej tvorby je tam František Vláčil, ja neviem, Viera Chytilová, Forman, Paser, Papoušek a ďalší zo slovenskej, Uher, niečo od Jakubiska, Barabáš, Solan. A zo svetovej je ich tam tiež takisto kopec, taliansky neorealizmus, nejaký francúzsky aj avantgardní režiséri z Anglicka, German Greenaway, nejaká azijská tvorba. Akože je toho strašne veľa. Sú to vlastne ľudia, ktorí určitým spôsobom buď v mojom rannom období, alebo tak vlastne stávali nejaké moje estetické základy, to, čo som si vral, že čo by som chcel, čo by som nechcel, čo sa mi páči, čo sa mi nepáči v rámci nejakého rozprávania, estetiky, toho, ako pracujú s kamerou, alebo vlastne ako majú montáž, ako im to myslí, ako sa vedia vzoprieť komerčnej konvencii, alebo ako sa s ňou môžu vysporiadať niektorí tvorcovia, takže je to také rôzne. Myslím si, že nie som závislý na nikom tak, že by som ho považoval za svoje nejaké alter ego alebo niečo podobné.
Moc krát vám děkuji za rozhovor a přeju hodně úspěchů v další tvorbě. Ďakujem aj ja.